Poslanec televízie OTV je pán Milan Uhrík slovenský europoslanec. Ďakujem pekne, že ste prijali pozvanie. Dobrý deň. Dobrý deň, fajn. Pane Orposlanec, začneme takou aktualitou. Vo štvrtok predseda progresívneho Slovenska Michal Šimečka uviedol, že Slovensku hrozí zablokovanie e, peňazí z plánu obnovy, konkrétne 900 miliónov eur. E, vicepremier pre Eurofondy a plán obnovy Peter Kmec uviedol, že sa nejedná o zablokovanie samotnej platby, ale iba o zablokovanie hodnotenia a že sa to deje aj v ostatných členských krajinách. Myslím, že to bolo v Taliansku posledne a že sa to dialo aj na Slovensku v minulosti. Hrozí teda zablokovanie peňazí Slovensku? Aká je momentálna situácia? Ja by som to tak tragicky nevidel. Jedna vec je, čo rozprávajú progresívci, ktorí sa snažia Slovensku v Bruseli škodiť. Čo sme videli napríklad aj nedávno, keď predkladali na uznesenie Európarlamentu text, ktorý vyslovene urážal a devastoval Slovenskú republiku ako štát v očiach celej Európy. A na druhej strane takéto pozastavenia, to po pozastavenia platieb v rámci eurofondov fondov sú relatívne bežné. Relatívne bežne sa stáva, že Európska komisia si vypýta nejaké doplnenie nejakých údajov alebo nejakých aj ďalších formulárov alebo nejakých podobných sprievodných dokumentov a potom tie peniaze pošle. Je to rozdiel oproti tomu, keď Európska únia platbu nejakú zamietne, povie, že toto nikdy v živote nezaplatíme, alebo nebude aj pozostaviť celý nejaký platobný mechanizmus, ako sa to stalo v prípade Maďarska, kde stále Maďarom blokujú rádovo desiatky miliárd eur na eurofondoch. To je zásadne iný rozdiel. Čiže ja by som to tak tragicky nevidel, ako to prezentujú progresívci. Skôr by som sa pozrel na to, čo tí progresívci predvádzajú, pretože boli to oni, ktorí v Európarlamente, keď sme tam sedeli, vykrikovali, aby Slovensku a skorumpované vláde na Slovensku boli pozostavené Fondy, čiže oni sami potom volali v duchu, že čím horšie pre Slovensko, tým lepšie asi pre nich politicky. No a takisto by sme sa mohli spýtať našich milých kolegov z progresívneho tábora, že kde sú preplatenia ich operácií politických, ktoré predvádzali v čase, keď vládli na Slovensku napríklad darovanie migov, ktoré malo byť preplatené z Európskeho mierového nástroja minister už bývalý teda náď vykrikoval, že tie peniaze sú už na ceste, čo skoro to bude, doteraz tie peniaze neprišli. Doteraz nám z mierového nástroja neboli tie mingy preplatené a skôr toto by ma zaujímalo, že kde sú tie peniaze, už pomaly rok aj niečo staré a nie teraz, že dva týždne nejaká platba trošku je pozostavená. Pán Užík, európskej farmári štrajkujú, dokonca prednedávnom zablokovali vstup do Európskeho parlamentu. Slovenskí poľnohospodári vyjadrili podporu svojim kolegom z európskych krajín. Aké sú ich požiadavky a splnili sa už niektoré z ich požiadaviek? Počúvajte, toto, bolo, toto je komická situácia. Jednak tie farmári protestovali v Bruseli, tam podpalovali pneumatiky a podobné veci. Trošku akože taký ťažší protest, ale na západe relatívne bežný, lebo tam sú ľudia zvyknutí postaviť sa za svoje názory. Ale napríklad aj v útorok sa mi stalo, keď som bol teraz v Štrásburgu, keď som sa snažil dostať do budovy Európarlamentu, tam je, tam je ten Európsky súd pre ľudské práva a potom samotný europarlament, všetko zablokované. Armáda, policajtov, samopaly, obrnené vozidla a hovorím, čo, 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 sa deje, čo, čo deje. vojna sa chystá, alebo čo sa deje. Potom som zistil, že to bolo pripravené proti farmárom. Oni boli pripravení bojovať proti farmárom, ktorí tam avizovali, že možno, že prídu, nakoniec neprišli. Tak som sa tak zamyslel. Oni sú, európske vlády alebo aj komisia, sú schopní nasadiť doslova armádu policajtov na boj proti chudákom na traktoroch s vidlami, ale proti napríklad nelegálnym imigrantom na hraniciach, ktorí kráčajú do Európy nelegálne, porušujúc naše právne predpisy. Proti tým nič. Proti tým nič. Čo sa týka farmárov, tak ich požiadavky sú maximálne logické a opodstatnené. Jeden taký hlavný argument, ktorý tam znel na tých protestoch, je, že tie normy a požiadavky, Európskej komisie sú nerealizovateľné v praxi. To, čo hovoríme aj my dlhodobo, že jednoducho tie nejaké nápady, napríklad v Nemecku zablokovali alebo zrušili financovanie tej zelenej nafty pre polnohospodárov a odporúčili polnohospodárom, aby prešli na, na počúvate dobre, na elektrické traktory alebo keď teraz Európska komisia najnovšie vymyslela, že bude predpisovať polnohospodárom, že v ktorých dátumoch presne majú sadiť aké plodiny, ktorá časť pôdy musí ležať úhorom a môže tam rásť bazelina a množiť sa potkany a kde môžu čo pestovať. To sú proste bizarné veci. Takisto sme svedkami problémov pri dovoze obilia napríklad a polnoagroproduktov z Ukrajiny. To sú produkty, ktoré nesplňajú európske štandardy. Tí polnospodári na Ukrajine nemusia dodržiavať také vysoké štandardy. To boli je lacné, ničí polnospodárov a takisto ohrozuje často aj naše zdravie. A som rád, že Európska komisia ustúpila tlaku polnospodárov a farmárov a ten zákaz alebo to, to, tie obmedzenia pre dovoz ukrajinských produktov predlžila, lebo to chcela úplne uvoľniť. A rozprával som sa aj s pánom ministrom Rážom o tomto, keď sme sa stretli v Bruseli na letisku. že, že Snažili sa to aj oni presadiť nejakým spôsobom, aby, aby tie ukrajinské polnohospodárske produkty boli obmedzované čo sa týka dovozu napríklad aj na Slovensko a na to im eurokomisárka z západu povedala, vy sa nestažujte Slováci, vy keď ste išli do únie, takisto sme vás pustili a, a tak ďalej, tak teraz musíme pustiť Ukrajincov. No len teda, to boli úplne iné podmienky, teraz na Ukrajine je vojna, tedy bol mier a tak ďalej, čiže neporovnateľné iné veci, ale takto to vnímajú. Takže som rád, že tí farmári protestujú a ja som aj povedal a teraz predsedovi Európskej radovi, rady, pánovi Mišelovi, že aby sa začali konečne reálne zaujímať o problémy Európanov, lebo inak po farmároch postane proti ním napokon celá Európa. Pesticídy sa v Únii znižovať nebudú. Von der Leyen stiala svoj vlastný návrh. Znižovanie pesticídov bolo tiež jedným z hlavných dôvodov, prečo farmári štrajkujú. O čo sa konkrétne jedná? Tak Európska komisia má také, ale je ja to pod vplyvom samozrejme tej zelenej agendy, také najmä predstavy, že, že obmedzí používanie, alebo dokonca zakáže úplne používanie pesticídov a chemikálií. Ono to znie ľubivo a lákavo, lenže keď sa spýtate praktického farmára, na konkrétne značky tých produktov, ktoré by sa mali používať, tak vám povie, že dobre, dnes používam takýto postrek proti napríklad nejakej buline na mojom poli. Keď budem musieť používať slabší postrek, budem musieť strikať to pole trikrát na miesto raz ročne. Čiže tej chémie napokon v tom obili bude ešte oveľa viac. Takže o tom toto je, že tá Európska komisia sa snaží, snaží jednak obmedzovať to množstvo pesticídov celkovo a jednak obmedzovať aj kvalitu tých pesticídov. pesticídov Lenže v čase, keď potrebujeme nasietiť európsky kontinent a v podstate aj celý svet, tak mi pripadá nelogické obmedzovať, keby zmysl, zmyslúplne, ale nezmyslúplne obmedzovať práve polnohospodárskú produkciu a produktivitu celého toho sektora kadiakými takýmito vymyslenými obmedzeniami a zákazmi. Takže aj toto mimochodom narazilo teda na protest a odpor farmárov a napokon sa z toho ustúpilo a takisto som veľmi rád, lebo... Jedna vec sú nejaké, nejaké naivné vízie, že ideme byť zelení do roku 2040 a druhá vec je naozaj tá praktická realizovateľnosť. Poďme na ďalšiu tému. Poďme na našich susedov. Česko má od pondelka splnulostnica pre prijatie eura. Ide o reakciu na debatu, ktorou vyvolal novoročný prejav českého prezidenta Petra Pavla, ktorý podľa jeho slov by sa mali urobiť konkrétne kroky, ktoré by poviedli k prijatiu spoločnej európskej meny. Táto téma však vyvolala v Česku akési burlivé diskusie a táto téma polarizovala spoločnosť. Vyvolala táto téma aj odozvy nejaké v Európskom parlamente? Ja zatiaľ vôbec nejaké, mám byť úprimný, pretože Európska únia má momentálne iné problémy. Toto je asi tak viac špecifický problém, povedal by som, pre Českú republiku a skôr aj otázka na nich, či chcú euro alebo si chcú ponechať Česku korunu. Čo sa týka eura, tak... Skoro bolo zaujímavé hlasovanie, ktoré bolo aj minulý týždeň, respektíve tento týždeň v Štrásburgu, kde sa schvalovali okamžité platby eurom, to znamená, aby medzi bankami už boli povinné, čo skoro v európskom slovníku, a eurobyrokratickom slovníku, čo skoro možno že o rok, uh, povinné okamžité platby v eure medzi jednotlivými bankami. A v budúci týždeň na výbore máme preberať zase zavedenie digitálneho eura, to znamená už nejakú prvú oficiálnu formálnu správu alebo nejaký report k tomu, ako by takéto digitálne euro malo vyzerať a malo, malo, fungovať. Takže som veľmi zvedavý na to, ako to bude koncipované. Ale čo sa týka tej Českej republiky, tak je to na nich. Keď chcú pristúpiť k euru a byť viazaní pravidlami eurozóny, tak nech sa rozhodnú sami Česi. Sú dostatočne múdri na to, aby vedeli, čo je pre nich najlepšie. Európsky parlament schválil GMO návrh k novým genomickým technikám. O čo sa jedná? To je veľmi zložitá téma, pretože Európska komisia Únia všeobecne si všimla, že proti geneticky modifikovaným organizmom, GMO, aj potravinám, je veľký odpor v rádu verejnosti. Logicky, ľudia nechcú jesť geneticky zmutované a modifikované potraviny. Tak vymysleli uh, nový termínus technicus, uh, genet geneticky, uh, genomicky upravené nejaké produkty alebo rastliny a Bohužiaľ, prešlo to minulý týždeň v Štrasburgu na hlasovaní. Ja som hlasoval proti, ale teda žiaľ väčšina najmä západných europoslancov to schválila. Ide o to, že sa majú uvoľňovať pravidlá pre genomicky upravené rastliny. Aby tieto rastliny mohli byť siate na území Európskej únie, aby mohli byť bežne, bežne v podstate aj v dostupné verejnosti na, na alebo v rámci jedál a podobne, my sme proti tomuto, lebo, lebo jednak nevieme, aké zdravotné následky budú mať tieto genomicky modifikované potraviny v dlhodobom horizonte. Možno sú v nich nejaké toxíny alebo nejaké karcinogény, čo môžu spôsobiť problémy možno malým deťom alebo tehotným ženám alebo možno celej populácii. My to nevieme a neexistujú na to ešte poriadne štúdie, to je jedna vec. Druhá vec je, radšej keby sme sa venovali obnove polnohospodárstva tak, ako pôvodne bolo. To znamená, nefunguje to, čo tu je, to znamená tradičné polnohospodárstvo, ekologická výroba a podobné veci. No a v neposlednom rade, uh, nie som ja zástanca kadejakých takýchto rýchlych genetických experimentov, napríklad teraz uh, konkrétny príklad, čo tam bol spomínaný v na rámci tohto nariadenia bolo, že, že na Filipínach vymysleli banány, ktoré nezhnenú nikdy. Viete, banány keď si nekúpite normálny a necháte ho chvíľu, tak on, on tak zhnenie. Tento nový genetický uh, banán nezhnenie nikdy. Takže, ja neviem, či je zdravý alebo nezdravý, či to bude lepšie alebo horšie, ale radšej by som počkal, kým ho budem dávať svojim vlastným deťom. Možno počkal aj 5 a 10 rokov, nech sa to preverí, nech sa to overí. A osobne by som k tomu aj tak neinklinoval a napokon predpokladám, lebo som zástanca normálnej, naturálnej zdravej stravy. Je tento návrh už definitívne schválený? V parlamente je to definitívne schválené, to bohužiaľ prešlo o nejakých 40 poslancov, pokiaľ si pamätám, ale ide to zase na rokovanie s Európskou radou, to znamená s európskymi vládami, štátmi a uvidíme, aké kompromisy sa tam ešte dosiahnu. Takže ešte to pôjde na štáty. Európska komisia chce zaviesť nové sankcie voči Rusku pri príležitosti druhého výročia špeciálnej vojenskej operácie, konkrétne do 24. februára. Čo zaradila Európska komisia do toho 13. sankčného balíka? Podľa agentúry Reuters sa tam nebudú uvádzať žiadne nové zákazy dovozu. Tie sankcie absolútne vyčerpali svoj potenciál a celkovo pôsobia, ospredovne sa zaviera, ale trošku smiešne. Trošku smiešne, keď sa na ne pozráme. Naposledy v minulom balíčku sankcií sa schváloval zákaz dovozu diamantov priemyselných aj drahokomových z Ruskej federácie. Teraz sa spomína, my ešte nevieme, čo tam presne bude, lebo majú stále čas nejaké dva týždne, kým sa pripraví definitívne znenie, ale teda spomína sa, že by tam mal byť rozšírený zoznam ľudí, ktorým je zakázané cestovať z alebo do Ruska. Takisto aj rozšírený zoznam firiem, ktoré ktoré by mali mať možnosť alebo zákaz teda vyvážať produkty, ktoré majú tzv. dvojaké využitie. To znamená, napríklad, ako, ako raz strašila, že Rusi kradnú na Ukrajine práčky a vyberajú z nich čipy, aby ich tam mohli montovať do rakiet. Ako smiešná, smiešná historka, ale teda to povedala pani predsednička Európskej komisie. No a niekto nazýva takéto čipy napríklad produktami dvojakého využitia. Že môžu byť použité v práčkach, ale môžu byť použité aj v nejakých atomových raketách. Ja neviem, čo, čo si vymysleli. Takže, Celkovo, celkovo, tie sankcie sú smiešné a, a, nemajú ten požadovaný efekt, aký si od toho slubovali európsky byrokrati a európsky progresívci. Spomeniem jeden praktický príklad za všetky. Asi rok dozadu bol schválený cenový strop na ruskú ropu. Že nikto na svete, to schválila Európska únia, nikto na svete nemôže kupovať ruskú ropu drahšie ako 60 dolárov za barel. Hovoríme, nebude to fungovať. Je logické, že sa to nejakým spôsobom obíde, že, že jednak Európska únia nemôže diktovať celému svetu, že kto za akú cenu môže od Ruska kupovať ropu a po drugej, dá sa to ľahko obísť. A to sa aj stalo. Čo sa stalo? Tankery, ktoré prevážajú ropu, dnes ukazujú v rámci Európskej únie a Európskej komisie papiere, že nakupujeme ropu za 60 dolárov na barel, ale doprava išla trojnásobne alebo niekoľkonásobne hore. Čiže iba prefakturovali to alebo prehodili to za ceny ropy na dopravu a nosia ďalej ruskú ropu tak ako predtým malé dieťa, malé dieťa dokáže tieto veci ani nie, že oklamať, ale normálne prirodzene zdravým rozumom obísť, pretože sú nezmyselné, sú z princípu nezmyselné a my stále hovoríme, že tieto energetické, či už sú to ropné, alebo aj plynové, alebo akékoľvek iné sankcie proti Ruskej federácii sú zbytočné a viac ničia aj európske hospodárstvo, európsky ľud, aj slovenský ľud, ako, ako obližujú samotnému Rusku. Prenedávnom si na svojej sociálnej sieti informovali, že vás oslovil kolega z, Euro, z europarlamentnej frakcie ID, konkrétne Identita a demokracia. Či by ste nepodpísali návrh na uznesenie na zrušenie európskeho Green Deal? Váš názor na Green Deal je verejne známy, takže predpokladám, že ste to podpísali. Aká je situácia momentálne s týmto návrhom? Podpísal ho dostatočný počet europoslancov? Podpísal ja tento návrh získal potrebný počet a europoslancov tzv. nízku právovú hodnotu, ale uvidíme, či bude zaradený na rokovanie Europarlamentu, pretože o tom rozhoduje predsedníctvo Europarlamentu, ktoré, povedem to na rovinu, však takto je, je ovládané progresívcami a liberálmi, ktorí tam majú väčšinu. Čiže predpokladám, hoci nerád, ale poviem to objektívne, že pravdepodobne to zablokujú a nedajú to na rokovanie parlamentu, lebo taká je tam demokracia, že oni sa dohodnú, že toto pôjde na rokovanie a toto, čo sa nám nepáči na rokovanie, nepôjde. A v každom prípade z našej strany išlo skôr o, o, o akési gesto alebo o akúsi symboliku, kde sme chceli poukázať na to spoločne aj s ostatnými zahraničnými europoslancami, že ten európsky Green Deal je jednoducho zlý. Doba sa zmenila, on bol zlý, keď sa príjmal, ale od sa doba výrazne zmenila a tento Green Deal ubližuje nielen farmárom, ktorých sme tu spomínali, že ničí ich produkciu, ale napríklad aj európskym automobilkám, Európske automobilky v súčasnosti nie sú, nedokážu konkurovať napríklad čínskym, jednoducho preto, že sú viazané nezmyselnými požiadavkami na elektromobilitu a nezmyselnými rodovými kvótami napríklad na počet žien v manažmente, čo je ťažké dodržať, pretože často na také pozície ani nemáte odborníčku, ktorá by sa rozumela napríklad do nejakej metalurgie alebo ne, do nejakých podobných záležitostí, keď má, má, na starosti tú divíziu. Takže európske automobilky namiesto toho, aby riešili to, čo zákazníci skutočne chcú, to znamená kvalitné autá za dostupné ceny, riešia a kade aké duhové propagačné uh, kampane v rámci európskej politiky a nemajú čas robiť to, čo robia. No a toto je aj súčasť toho Green Dealu, toto je vec, čo proste uh, likviduje európske hospodárstvo a my si sami v rámci Európy týmto strieľame do kolen. Nikto iný to takto nerieši vo svete, hoci podporujú elektromobilitu aj Číňa, aj v Spojených štátoch, ale nie tak, prepáčte, ale hlúpym a primitívnym spôsobom, ako to robí Európska únia. Na Slovensku ste častokrát vašimi možno konkurentmi prezentovaní, že ste v Európskom parlamente izolovaní, že máte problém sa začali medzi ostatných európskych kolegov, že s vami, s vami nechcú rokovať. Čo je na tom teda pravdy? Ja, to, sú, to sú reči konkurentov, ako ste správne povedali. To znamená, že keď si niekto hľadá nejaký argument, ktorý by mohol vytýkať, tak, tak vymyslí si toto. Je to klánstvo, vôbec to nie je pravda. A práve naopak, za tie roky, za tých už pomaly 5 rokov, čo som europoslancom, som si vybudoval, trúfam si povedať, celkom slušné kontakty v rámci vlasteneckých a konzervatívnych kruhov. Tí liberáli tým až tak nezaujímajú. Ale títo vlastenci a konzervatívci áno. Boli sme na konferencii spoločne napríklad v Berlíne, Bundestagu, vo Varšave, v Prahe, v Belehrade, v Bukurešti. Mal som spoločné diskusie s lídrami AFD, španielského Voxu. Teraz nedávno, pár dní dozadu, s pani kolegyňou za sektora je z francúzského národného zhromaždenia pani Lepenovej, čiže, čiže v žiadnom prípade nie som izolovaný. Práve naopak my pracujeme na tom, aby sme vytvorili silný vlastenecký blok aj v rámci Európskeho parlamentu. Blok, ktorý dokáže zastaviť tieto liberálne a progresívne nezmysly a zachrániť Európu, lebo keď sa nám podarí zachrániť Európu, zachránime aj Slovensko. Slovensko je súčasťou Európskej únie, to je fakt, tak proste to je. A napríklad imigračná kríza ohrozuje aj Slovensko. Čiže je v našom záujme zabrániť tej imigračnej kríze, zastaviť ten prílev nelegálnych imigrantov a robiť to spolupráci s vlastencami z ostatných krajín, ktorí to vnímajú rovnako, takže ja sa aj o toto snažím konštruktívne aj v rámci Európskeho parlamentu. A nie je pravda, že sme izolovaní. A už vôbec nie je pravda, ako to niektorí hovoria, že nás je málo. Možno v Európarlamente tá frakcia alebo tá skupinka je menšia, ale v Európe sú milióny, desiatky miliónov ľudí, ktoré majú tento politický názor. V Európskom parlamente sa prejednáva rezolúcia o ruskom vplyve v Únii. Rokuje sa o tom, alebo už sa niečo aj hlasovalo? Čo to znamená tá rezo rezolúcia? A to bola smiešná rezolúcia, tiež to, tak musím povedať. Išlo o rezolúciu, ktorá mala názov Russia Gate, alebo Russian Gate, alebo nejak tak nezmyselný. A mala to byť nejaká paródia, alebo nejaká analogia na nejaké veľké Watergate kauzy a podobné veci. Ide o to, že progresívci a liberáli v Európarlamente si myslia, že Ruská federácia ovplyvňuje dianie v Európskej únii nejakými nekalinými spôsobmi. Či to tak je, alebo nie je, my nevieme povedať. Ono je jasné, že každá veľmoc, aj Spojené štáty americké, tu majú kopec agentov, ktorí presadzujú ich agendu, aj napríklad aj cez mimovládne organizácie. Ale v tomto konkrétnom uznesení išlo napríklad o to, že, že jedna europoslankyňa, pani Ždaňoka z Lotiska, bola v minulosti členkou komunistickej strany Sovjetského zväzu, potom komunistickej strany Lotyšská a že vraj podľa novinových článkov, podľa novinových článkov, že vraj je agentkou, agentkou ruskej FSB. A teraz ja neviem, či sa mám radiť ako europoslanec novinovými článkami denníkov N z Lotyšska, alebo radšej vlastným zrozumom. Tak som sa pra, samozrejme pri tej rezolúcii zdržal a nepodporil som ju práve kvôli tomu, že že ja sa to nebudem riadiť a rozhodovať de facto o politickom kurze Európskej únie, celej Európy na základe nejakých novinových článkov. Buď sa tie podozrenia preukážu a ukáže sa, že niekto bol agent, a mne to je jedno, či už Spojených štátov alebo Ruska, proste, že agent a presadzoval nejakú cudzú agendu, to je, to je zlé, to je zlé. Ale keď sa to nepreukáže, tak stále sú tu klebety. A stále žijeme v spoločnosti, kde snáď, snáď, ešte záleží trošku na nejakých dôkazoch a na, na tom, čo sa reálne stalo. A nie na tom, čo napíšu nejakí progresívci v nejakých denníkoch o človeku, ktorého politické názory sa im nepáčia a vymyslia si na ňo nejakú kauzu a potom celý Európarlament a celá Európa bude šaškovať a schváľovať rezolúcie, lebo, lebo denníky nejaké progresívne niečo napísali. Rozhodne podľa tohto teda hlasovať nebudem ani neplánujem a ja som naďalej zástanca dobrých vzťahov aj s Ruskou federáciou, takisto ako aj s so ostatnými krajinami a nehambím sa za to, že som aj v kontakte, aj som bol za to kritizovaný, že s ruskými ambasádormi, no a tak a čo, som s nimi v kontakte, je to ambasáda Ruskej federácie v Bruseli, komunikujem s nimi rovnako tak, ako aj s ostatnými a ja sa za to vôbec nehambím. A vôbec nie, som žiadny ruský agent a nemám ani nejakú potrebu nejak si Rusko idealizovať alebo nejak presadzovať jeho záujmy, ale je v našom normálnom záujme, aby sme komunikovali vyváženie s celým svetom. Vrátanie Ruskej federácie. Také, takéto štvavé a, nenávisné uznesenia tie hony na čarodejnice v žiadnom prípade ja nemienim podporovať voči nejakému štátu. Ďakujem pekne a to už bola posledná otázka. Veľmi pekne vám ďakujem za, za váš čas, ktorý ste venovali divákom televízie OTV a takto ste zhrnuli to najpodstatnejšie, čo sa deje v Európskom parlamente. Ďakujem pekne. Ja vtedy ďakujem vtedy. za pozvanie, prajem pekný deň. Dovine.